Premýšľal si niekedy nad tým, kde sa vyrábajú ratrakové pasy? Odnes aj vo firme Lightech v Starej Ľubovni, kde sú aj naši žiaci z duálneho vzdelávania. Firma sa od začiatku zaoberá výrobou súčasti lanoviek a rozhodla sa postaviť novú halu a tým rozšíriť svoju výrobu o ratrakové pasy. Na toto slávnostné otvorenie sa prišli pozrieť významné osobnosti aj investori zo zahraničia. Tak poďme sa na to pozrieť. We came already in 2008 and this was something that worked extremely well, and now we expanded and expanded. Continuous invest in the latest technology and machinery to have here a highly automated production plant which skilled people who can well educated to drive this machinery. Každá jedna takáto investícia je dobrou správou pre naše mesto, pre náš región. Naozaj vidíme tu vysoký stupeň automatizácie, obsluha strojov, kde naozaj je potrebná určitá aj kvalifikácia. Takže som rád, že si tu nájdú uplatnenia ľudia možno z nášho mesta, ale aj z regiónu. Počet zamestnancov sa rozšíril z 50 na 100 a takéto spoločnosti sú veľmi dobrou správou pre naše mesto. Každé jedno nové pracovné miesto ovplyvní len pozitívne pracovný trh a čím viacej pracovných miest bude v Starej Ľubovni, tým sa všetci budeme mať lepšie. A všetkým zamestnancom prajem, aby sa im tu darilo, aby teda navyšovali tie stavy zamestnancov, aby bolo kde pracovať v Starej Ľubovni a ešte raz akože ďakujem. Welcome to the new or latest investment from Lightech here in Stara Ľubovna. Aký je váš názor na duálne vzdelávanie? Je to skvelá myšlienka, my sme veľmi spokojní s vašimi študentmi a dúfam, že do budúcna len bude študentov pribúdať a budú chcieť robiť vo firme Lightech. Chceme pomôcť tým mladým, lebo vieme, že tá škola vám dá veľa, ale tá prax je vždy dôležitejšia ako tá škola. Škola vám dá len návod na to, ako v živote sa chytiť, ako začať pracovať, ale tá prax vám dá návod na to, ako skutočne robiť, ako skutočne sa správať. A toto je určite aj cieľom tejto duálneho vzdelávania. Pán riaditeľ, čo naša škola očakáva od spolupráce s firmou Lightech? Určite v prvom rade je to rozvíjanie praktických zručností žiakov, lebo nebudeme si klamať, v podmienkach školy nie je možné nadobudnúť až také zručnosti ako v reálnych podmienkach firmy. Či už sú to pracovné návyky, že musí prísť na čas do práce, alebo práca naozaj s modernými technológiami, ktoré môžete vidieť aj dnes, ktoré hala sa otvárala. Ako si mohol vidieť, tak firma Lightech je naozaj inovatívna
hľadí do budúcnosti a snaží sa pripraviť pracovné miesta pre mladých ľudí.